to ako 5 minút na svete. Áno. Ahoj. Nechcem to vedieť. Franklin, čo to do pekla je? Myslím, čo sa počkaj tu deje? Počkaj chvíľu, Franklin, čo tu robíš? Tu žijem. To je aj moja polovica tak ty domu. Každopádne Magenta ma opäť oživuje svojou ženskosťou, tak sa odsťahuj. Chlapec, choď. Pretože... A vyhýbaj sa problémom. Pekelne áno. Suka, nie si viac muž ako ja. Prečo? Je to polovica môjho domu. Chlapče, zavolám políciu. Po čom hovoríš touto vernosťou? Nerozpoznať sa, ako by si nevedel, čo to je domáci chlapec. Hej, nebol si na mieste, na ktoré som prišiel. Na žiadnom zostretnutí... O, chlapče, ignoruješ svojich kamarátov? Správaš sa nadradene? Tvoja mama by sa obrátila na svojho hodného chlapca. Takže mi dávaš prednášku o tom, že nie som dostatočne dobrý gangster. Gangy sú pozitívne. To je všetko, čo máme, môj človek. Ty Trevor, baby, chceš si teraz zapáliť? Nerob to, Johnny, nerob to! Trevor! Zase si s mojim dievčaťom? Hovorím s tebou, ty kreten. Nerob to, Johnny! Povedal som mu to, Trevor! Povedal som mu to! Všetci sme zhulení, ale to neznamená, že je to správne. Nechaj to tak, Johnny, nechaj to tak. Kryštál musí byť, ale to neznamená, že je to správne. Nič nie je správne. Nie je to, čo si so mnou urobil. Hovorím Johnny mu, nechaj to tak. Nič nenechám. Trevor! Hovorím k tebe, ty sráč. Si to ty? Čo to hovoríš? Šúchať moje dievča, človeče, to je zlé. No, musím si to s niekým rozdať. Chceš, aby som ťa ošúkal namiesto toho? V tom je problém? Vyzleč si nohavice, kouboji, dobre? Poďme si zasúložiť. Myslíš si, že je to vtipné? Povedal som mu, aby to nechal tak, Trevor. Povedal som mu to. Nechaj to tak, nechaj to tak. Drž hubu, Ron. Práve sa chystám ošúchať metamfetamínovú hlavu. Však, kouboji, nechaj si vysať môjho chlapca z jeho bezzubých ďasien.